strede tvojho mozgu sa nachádza malinká žľaza tvaru šušky, nazývaná epifýza. Mnohé starodávne duchovné učenia spájali epifýzu s tretím okom, energetickým centrom súvisiacim s vyšším vedomím, intuíciou a nadprirodzenými schopnosťami. Verí sa, že faktory ako umelé svetlo, neustála stimulácia, stres, nedostatok správnych živín, fluor vo vode a elektromagnetické polia z elektronických zariadení spôsobujú kalcifikáciu tejto žľazy, čím v podstate zatieňujú jej úžasný potenciál. Vítaj vo svetlách Venuše. V tomto cvičení sa oboznámiš s technikou, pomocou ktorej si môžeš dekalcifikovať svoju epifýzu. Nájdi si prosím tiché miesto, kde môžeš sedieť v pokoji. Pohodlne sa usaď. Chrbát maj spriamený a môžeme začať. Na dekalcifikovanie tvojej epifýzy budeme potrebovať nasmerovať rezonančnú frekvenciu do oblasti, v ktorej sa nachádza. O malú chvíľu ťa požiadam o zanúotenie jedného stáleho tónu hmkaním. Počas vytvárania tohto tónu vnímaj všetky pocity, ktoré zacítiš na svojej tvári. Napríklad, keď zahmkám takto ja, cítim vibrácie na perách a v dutinách. A teraz si na rade ty. Priprav sa o 3, 2, 1. Výborne. Možno vnímaš pocity na perách a v dutinách, podobne ako ja. Alebo ich cítiš výraznejšie na iných miestach. Teraz ťa opäť požiadam o zanúotenie. No tentokrát pri hmkaní vystriedaj rôzne tóny, vyššie aj nižšie. Ako tak budeš meniť tón svojho hlasu? Všimni si, ako a kam sa tieto pocity presúvajú. Predvediem ti teraz ukážku. V mojom prípade, keď som menila výšku tónu, cítila som, ako sa mi tieto pocity presúvali z hrdla, do líc a do ušných lalokov. Vyskúšaj si to aj ty. Zažiješ pritom svoje vlastné, jedinečné pocity. Priprav sa o 3, 2, 1.
Všímaš si dobre, ako sa presúvajú tieto pocity s meniacim sa tónom. Nasledujúca časť tohto cvičenia si bude vyžadovať trochu experimentovania. Dám ti na to zhruba minútu, ale pokojne môžeš pozastaviť túto nahrávku, ak potrebuješ viac času. Využijúc tú istú techniku, popreskúmaš rôzne tóny. Budeš teraz totiž hľadať špeciálny tón. Tón, ktorý bude rezonovať v tvojom čele, vrátane obočia a spánkov. Pre mňa osobne je tento špeciálny tón nižší a znie takto. Tvoj špeciálny tón bude unikátny. Začni experimentovať o 3, 2, 1. Výborne. Na chvíľku sa uvoľni. Takže máš svoj tón. Svoj špeciálny tón, ktorý rezonuje v tvojom čele, obočí a spánkoch. Toto je tá frekvencia, ktorú použiješ na dekalcifikáciu svojej epifízy. Zvyčajne, keď si pohomkávame, zvuk namierime smerom dopredu. Preto pritom pociťujeme vibrácie na tvári. Ďalším krokom v tomto cvičení bude namieriť svoj špeciálny tón smerom nahor do epifízy. Namiesto toho, aby sme ho namierili smerom dopredu, pozdĺž svoje čelo. Prišla som na to, že najjednoduchší spôsob, akým je to možné dosiahnuť, je využitím svojho úsmevu. Keď sa usmievame, zapájame svoje tvárové svaly. Napíname líca aj ústa. Tým sa mení akustika nášho vokálneho traktu. Jednoduchý úsmev dokáže zaistiť, aby bol zvuk namierený smerom nahor, namiesto dopredu. Takže teraz ťa opäť požiadam o zahmkanie. Tento raz so svojím špeciálnym tónom a jemným úsmevom. Priprav sa o 3, 2, 1.
cítiš, ako je ten tón presmerovaný nahor? Keď zapojíš svaly svojej tváre, tvoj špeciálny tón sa viac neozýva a nerozptýľuje po tvojej tvári. Namiesto toho sa jeho energia sústreďuje smerom nahor, do tvojho mozgu a epifízy. Táto rezonancia pomáha pri jej dekalcifikácii. Takže teraz, keď máš zvládnutý svoj špeciálny tón a aj techniku, zanúďme si spolu 3-krát hmkaním s úmyslom a trochou sily. Udržuj si svoj tón. Usmievaj sa a nasmeruj svoj zvuk do stredu svojej hlavy. Sústreďme sa spolu o 3, 2, 1. Výborne. Ešte raz. O 3, 2, 1. Super. A posledný krát o 3, 2, 1. Vynikajúco. A to je všetko. Gratulujem ti k úspešnému dokončeniu tohto cvičenia. Som veľmi rada, že sa snažíš aktívne dekalcifikovať svoju epifízu. Je dôležité venovať jej pozornosť. Dať jej vedieť, že je stále činná a že v tvojom živote hrá dôležitú úlohu. Ak budeš robiť túto praktiku pravidelne, budeš sa diviť, ako sa tvoja intuícia posilní. Objavíš schopnosti, o ktorých nemáš zatiaľ ani tušenia. Dokonca aj život sám sa ti začne zdať magickejší a plný synchronicít. Ďakujem ti pekne za pozornosť v tomto cvičení a dúfam, že sa opäť stretneme. Prajem ti všetko dobré a posielam ti lásku a svetlo.